Dobrý deň. Teší nás, že ste sa rozhodli zakúpiť si jeden z našich kurzov. V nasledujúcom videonávode vám ukážeme, ako na to. Vyberte si jazyk a kurz. Pri každom kurze si môžete pozrieť skriptá a vypočuť si ukážku. Pridajte kurz do nákupného košíka. Pridajte ďalší kurz alebo prejdite k pokladni. Zadajte svoje údaje a vyberte spôsob platby. Potom budete presmerovaní na platobnú bránu. Zadajte číslo karty, platnosť a overovací kód. Po zaplatení sa vráťte do obchodu kliknutím na tlačidlo Späť do obchodu. Zakúpené kurzy si môžete stiahnuť vo formáte ZIP. Teraz stačí kurz rozbaliť a používať ho. Máte otázku? Napíšte nám alebo nám zavolajte. Radi vám pomôžeme.